krásne ránko. Hello. My už sme aktuálne v Inchebe v Bratislave a ideme si vychutnať motocykel a trošku aj porovnáme s tým v Brne. No a okrem toho sa ešte pozrieme aj na nejaké vychytávky, ktoré by sa nám zišli do Afriky, keďže naša cesta sa už nezadržateľne blíži. Povednú. Slovenský motocykel je z našich posledných troch výstav tá najmenšia, ale zároveň aj najdrahšia, ak sa pozrieme na pomer cena a čo za ňu môžeme dostať. Základné vstupné na štvrtok, piatok alebo nedeľu bolo 18 eur a v sobotu 20 eur. Vstupné ako na EICMu, no posúďte sami, či to nie je na Bratislavu veľa. EICMA za 20 eur v 9 halách, Motosalon v Brne za 13 eur v 4 halách a slovenský motocykel za 20 eur. Ak sa však bavíme len o motorkách, tak veľtrh prebiehal v 3 spojených halách, ale o veľkosti asi tak jednej z Milána. Čo sa týka parkovného, tak v Brne to bolo 9 eur a v Bratislave 10 eur na deň. Motocykel v Bratislave však nebol len o motorkách, ako hovorí aj názov Motocykel Automotor Caravan Show. Mohli sme tu vidieť nielen motorky. Či sme však naozaj videli všetko, to nevieme. Nejaký plánik pri vstupe, ako to býva zvykom na takýchto výstavách, by ste hľadali márne. Vybrali sme sa teda na slepo. Simon mal od Brna nesplnenú misiu. Skúsime to aj tentokrát. Som nenápadnejší. Teraz nevidím. Ha! Posledne som to odhalila ja, takže by som mala ísť ja čo najďalej. Za týmito onými sa schováme. Tvárime sa, že nič. Ešte si nás niekto všimol, myslíš? Dnes to stihnem. Stihol som to. Aj na tejto výstave je náš Hemingway v stánku Gorexákov Vouch. Gorex však nedistribuuje len značku Vouch, ale v ich portfóliu môžete nájsť aj štvorkolky Loncin. Práve pod touto čínskou značkou je aj Vouch a my si teda poďme povedať niečo o štvorkolkách. Do Bratislavy stejně jako do Brna jsme přivezli komplet řadu čtyřkolek Loncin. Máme tady jak pro ty nejmenší, což je 300, tak pro ty veliký, to znamená, už to jsou s náhonem 4x4, 300 je vlastně ještě za dokolka. Z velkých 4kolek začínáme 500, vzadu pak máme 700, to jsou všechno jednoválce, a pak vlastně z té vyšší řady máme 1000, což už je Včkovej dvouválec, a tu jsme sem vlastně dotáhli ve 2 specifikacích. Ta úplně nejnabušenější je verze MUD, to znamená základ veliký pneumatiky do pořádného bahna, máme ji orámovanou, je tady velký chladič, který je vlastně místo klasicky za maskou vytažený až nahoru na přední nosič. Pak tady máme klasickou 1000, která je víc dělaná na práci a na nějaký to normální cestování, to znamená, je tady kufr a když nasněží, což se v Bratislavě moc nestává, tak je tady i možnost přidělat radlice a další různý příslušky. Pak tady ještě máme vlastně tu 700, ta se dělá ve 2 specifikacích úplně stejně jako 1000, takže verze bahňák a verze klasická, která je zase na to normální ježdění. A na nenormální ježdění tady máme tuhle litrovou bestii. Je to vlastně Loncin X-Wolf 1000 MAT. Je to mašina, která je speciálně upravená do těžkého terénu, takže větší kola s bedlockama, hrubý vzorek pneumatik, vepředu i vzadu ochranný rámy, sání do motoru a chlazení variátoru vyvedený tady do té kapličky, ve které je zároveň schovaný i vodní chladič.
Mašinu pohání litrový dvouválcový Včko, 72 kW, 102 Nm, přičemž čtyřkolka je vybavená i samosvorným diferákem. To znamená, že vyhrabe se skutečně ze všeho. A vrátime sa trochu aj k Vouch, len taká malá drobnosť. Toto je náš starý kufor, no je špinavý, to neriešte. Hej, čiže toto boli originál kufre Vouchu a teraz už pri 625 je ten kufor iný. Už má aj polstrovanie semišové. Nedaleko stánku Vouch sme narazili aj na našich priateľov z GPI centra vo Zvolene. Ako výhradný dovozca prílieb Scorpion pre Slovensko priniesli na výstavu aj najnovšie modely a technologické novinky. Keďže sme verní tejto značke, bola to ideálna príležitosť zastaviť sa, porozprávať sa o novinkách a zistiť, kam sa svet motocyklových prílieb posúva. Tak ahojte motorkári, tento rok máme pre vás pripravené dve novinky. Je to Exo 1500 a Scorpion Exo 530, sú to modely na rok 2026. 1500 mám v ruke momentálne karbónovú, je to príľba v plnej výbave. V cene máte dva sklá číre, keď je červená ladená príľba do červená, máte červené zrkadlové plexy, keď nie máte čierne štandardné. Príľba má aj vnútornú clonu, ktorá má nastaviteľné dve polohy, ktoré sú veľmi jednoducho, cez jednoduché tlačítko prepneme do jednej, spadne úplne na spodok, je to vlastne aj vidieť, ako náhle ho prepneme do druhej strany, zastane cca centimetr vyššie, takže vlastne podľa toho, ako sa nastavíte, motorke nenastáva ten bod, že by vám to išlo cez oči, že stále máte perfektný výhľad. Samozrejme, clona má UV filter 400, není to obyčajný lacný tmavý plast, proste chráni vaše oči, není to len na imidž, ale naozaj je to aj funkčné. Ďalšia výhoda pri tejto vlastne príľbe je to, že má dofúkovanie, veľmi jednoduché, tu sa prifúknú líca o 1,5 cm, vedľa sa pekne vypustia, samozrejme pri havárii veľmi emergency, vytrhnutie bočných líčnic, príľba z hlavy sa veľmi jednoducho stiahne, nepoškodí sa vám krčná chrbtica. Model 530 je vlastne novinka pre rok 2026, je to následca prílieb Exo 520, materiál je termoplast, je vybavený v balení aj pinlock proti zahmlievaniu, je to vlastne veľmi dobrá vec, lebo keď je slniečko, príľba sa nezvykne rosiť, ale keď je také sichravejšie počasie, vtedy sa príľba rosí, vtedy je to fajn si dať. Takisto príľba má systém dofúk, hej, čiže po čase jazdenia, keď sa trošku tie lícnice vyjazdia, trošku povolia, vtedy si vieme tie líčka dofúknuť, týmto gombíkom ich vieme vyfúknuť. Takisto máme systém emergency, takisto máme slnečnú clonu, ktorá je vybavená UV filtrom 400, čiže nie je to naozaj obyčajný plast, je to slnečná clona, ktorá chráni oči. Minulý rok sme vyspovedali Števa Svitka, tentokrát hlavne mňa zaujali špeciály v stánku Slovakia Ringu a preto sme vyspovedali aj jazdca Tomáša z Garo Racing Team. Ja by som sa spýtala, začala by som možno týmto kolesom, že určite je to koleso viac namáhané. Ako to má v úvodzovkách životnosť? Koľko to vydrží? Áno, teda čo sa týka týchto pneumatík, tak konkrétne táto pneumatika, vlastne je to taký rezaný slick. Dá sa normálne, je homologovaná aj normálne do cestnej premávky, ale využíva sa to väčšinou aj na závodné účely. Tým, že je tam vlastne trošku lepšie odvádza vlastne vodu, ale veľmi sa neodporúča s tým jazdiť na plnohodnotnej mokrej vozovke. Okay. Ale životnosť tej pneumatiky, keď je fakt plnohodnotne namáhaná na trati, tak môže mať tých fakt kilometrovo, tak 300 kilometrov odhadujem. Čo vydrží to zadná. Ale rozumiem, jasné, je namáhaná, ale je to veľmi zaujímavé. Niekedy som si všimla, že sú úplne také vybrúsené tie gumy. Áno. Má to nejaký vplyv na to? Teplota, to podľa toho, keď už povrch tej pneumatiky, tej hladkej pneumatiky vyzerá tak jemne už taký drsný, tak ono už tam, dá sa povedať, že tam rýchlo nastúpala teplota, lebo
Rozdiel medzi týmito pneumatikami a klasickými cestnými pneumatikami je to, že táto pneumatika má rada teplo a potrebuje teplo na to, aby pracovala. Aha. Klasická pneumatika, ktorá je určená normálne na cestnú premávku, tak ona funguje aj pri nízkych teplotách. Takže samozrejme táto vo vyšších teplotách a preto sa tam objavuje už na tom desene taký jemný, taký drsnejší povrch. Takže to je to kvôli tej teplote, lebo ona pracuje v teplotách 90-100 stupňov. Na tých okruhoch sa určite nejako striedate v rámci vášho nejakého tímu, za ktorý idete. Koľko vás je, po akej dlhej dobe sa striedate, ako to funguje? Tak konkrétne u mňa ja sa zameriam hlavne na šprintové závody, kde sa nestrieda. Okay. Potom sú vytrvalostné súťaže, či už na úrovni profesionálnej, alebo či už na amatérskej nejakej agentúry, tiež takisto u nás na Slovakiu sú vytrvalostné závody. Tam minimálny počet sú 2 a maximálny počet není ani určený. Není to určené. Už je možné, že v šampionátoch EWC, čo je vlastne skratka Endurance World Championships, tam už je možnosť, že je určený maximálny počet jazdcov 4. Jasné. Je to také, môže byť klamlivá informácia, nechcem teraz zavázať na niečo, ale okolo 2 až 4 je počet jazdcov v tíme na 24 hodinov. Ako dlho ten jeden jazdec vydrží na tej motorke? Koľko to je? Tak samozrejme kondične by taký jazdec mal byť pripravený, on mal vydržať normálne aj ďalší stint. Máte aj nejakú rozcvičku ráno, alebo tak, že cvičíte? Individuálne. Ja osobne sa rozcvičujem, ja mám cyklotrenažér, takže na bicykli vlastne. A veľa jazdcov za kamiónmi ešte predtým, jak idú, tak buď sú na masáži, alebo sú na cyklotrenažéri a vlastne fakt rozpumpujú tú krv v tele, aby boli na to pripravené. A všelijaký stretching ešte predtým. Ano. Ja sa na to veľmi zameriam. Hodinu predtým, ako začne už plnohodnotná súťaž, tak je tam 30-minútový stretching predtým. Aby si telo trošku na to absolútne sa na to musí pripraviť to telo. Takže ten jazdec dokáže vydržať niekedy aj pit stop a ďalší stint. Bez výmenu jazda. Aj to sa môže udiať. Haló, hej, pán vodič. Vy máte sedieť na motorke, nie v aute. Ale aj auto niekedy treba, lebo tú motorku niekedy aj v zime musíš niekde presunúť. Nás to napríklad bude čakať, hej. Musíme ju dostať niekedy v decembri z prístavu až domov, takže autom to treba potiahnuť. No dobre, a mne sa toto páči. A má to ťažné? Máme dorobiť. Ale akože pekné, aj tie materiály, no. A začína to na cenovke 36 000. Elektro. Toto NFC trošku, čo, dám sem mobil a kde dám lakeť. Uvidíme, či to má čínsky zvuk. Od aut sme sa presunuli do stánku Motoroad. Na každej našej ceste máme so sebou aj reálnu mapu, ktorú zvykneme kupovať práve na ich e-shope. V Afrike sa papierová mapa vždy zíde. A keď sme už pri tom, ešte kým sa pozrieme na mapy, chceli by sme vás poprosiť o podporu našej cesty. Všetok obsah, ktorý produkujeme, je zdarma. Na to, aby sme mohli v tvorbe pokračovať, potrebujeme aj vašu pomoc. Naša najbližšia cesta Južnou Afrikou bude naozaj finančne náročná. Preto sme spustili kampaň na Donio, ale nič nechceme len tak. Pripravili sme si kopu darčekov, ktoré si v tejto kampani môžete zakúpiť a nám tak pomôcť zatiaľ s našou logisticky najzložitejšou cestou. Link na kampaň nájdete v popisku videa. A teraz už späť k Motoroad. Máme časopis Motoroad, je to časopis pre všetkých cestovateľov, pretože tam sú naozaj veľmi zaujímavé cestopisy a či už človek prejde, dajme tomu iba do Chorvátska alebo prejde pol sveta, tak vždy tu nájde nejakú inšpiráciu, čo navštíviť a jednoducho čo vidieť. No a tomu samozrejme patria aj veľmi dobré mapy a práve máme mapy, ktoré sú prispôsobené pre tých motorkárov, pre cestovateľov. To znamená, že sú podrobné. Nie je to z klasického papiera, ale je to taký plast, to znamená, že je vodeodolná, neroztrhnutelná tá mapa. Môže si tam človek aj písať fixkou priamo do tej mapy. Perfektné. No a určite aj Hemingwayovci ocenia práve takéto nezničiteľné mapy. No ale čo určite ocenia, tak to je práve nová knižka od Brezovara Pisažíka. Sú to ich zápisky zo svojej cesty po Afrike. Takže to sa určite zíde minimálne ako inšpirácia. No a tá ponuka je tu naozaj veľmi veľká, čiže aj na také večerné čítanie, rôzne cestopisy, knižky, mapy, atlasy, inšpirácia, to je veľmi dobré. Bolo niečo po 12:00 a bol najvyšší čas navštíviť gastrozónu. Tá bola oproti Brnu naozaj malá a kúsok aj drahšia. Časť bola vo vnútri, takže celé prízemie v Inchebe vôňou pripomínalo skôr Danubius Gastro ako motovýstavu.
Takto sexy. Prišiel teda čas aj na obed. Ako inak? Tento rok sme mali pocit, že stánkov s oblečením bolo viac ako ten minulý. Okrem známych obchodov s motooblečením sa tu našli aj indicko-pakistánsky predavači. Takže hneď ma to prešlo. Potrebuješ schudnúť či pribrať? Ja neviem, aj. To zase moja veľkosť pupkom nie je dostupná. Jak sa ti pozrel na brucho? No ty síte ma s touto veľkosťou. To ešte zjednám. No to je veľké. Ale zo srandy aspoň v inej farbe ju kúpneme, že či by sedela. Elko. Rúžovú. Ja mám rád webkové veci. Ono to by skôr bolo, nie? Elko. No hej, no. Ale žltá sa ti nepáči. No. Ale hodila by sa do našej farebnej škály. Toto je taká osičková žltá moc. Prečo sa mi zdá, že máš stiahnuté brucho? Vážení diváci, rada by som vám predstavila najnovší motokomplet alias oblečko, vhodné ako na Harlejku, tak aj na Enduro. Nech sa páči, pre každú ženu dostupné. Ak sa vám zdá tento kožuch na motovýstave divný, čo poviete na dubajské parfumy, krémiky, diagnózu určenú späty, zázračné kamene alebo výrivky či sauny? Keď sme sa vrátili do stánku Vouch pri Hemingwayovi, sa motal náš kamoš Ivan L3 pozitív. Človek by čakal, že nás ide začleniť do svojho blogu, ale nie. Počas debatky, o čom bude najnovšia časť z motocykla, strčil Simonovi do ruky kameru a ako sám povedal, využil na natočenie vstupu profesionála. Simon sa ani nenazdal a točil cudzí vlog. Na motocykli nechýbal klasický program ako aj po iné roky, ale mali sme pocit, že všetko sa opakuje a nesie v duchu minulého roka. Nechýbal nejaký ten simulátor alebo tréning jazdy po zadnom. My sa ale pýtame, není to málo, Antone Pavloviči? Za cenu vstupenky jedného z najväčších veľtrhov na svete? To je teda z motocykla 2026 za nás všetko. Za mňa, čo sme čakali, to sme aj dostali. No, uvidíme, koľko vystavovateľov tu bude aj o rok, keďže každý rok trošku odbudajú, ale veríme, že sa to raz schopí. Nejako nakopne. Veľtrh motocykel je pre nás na konci a my chceme poďakovať všetkým, ktorí ste sa zastavili za nami v stánku Vouch. Veľmi si vážime vaše podporné slová, to, že sledujete naše vlogy a že nám držíte palce na našej ďalšej africkej ceste. Práve takéto stretnutia nám dávajú energiu pokračovať ďalej. Z tohto vlogu je to všetko, vidíme sa zase na budúce. Čaute! Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni kliknúť na odber, like a sledovať nás na našich sociálnych sieťach.